Takže čaute ľudia, vítam vás u dnešného videjka zo serveru Dreamland. Našiel som taký server na YouTube, tak som si sa rozhodol, že to skúsim. A úprimne odporúčam vám tento server, je tu dosť veľa hier, Iron. A sú tu aj milí ľudia, napríklad tento tu mi dal veci proste. Za čo som veľmi rád, veľmi ďakujem. Kúpil som si za to krumpač. A aj meč. A za toto je taká mena, dá sa povedať. Za diamanty, melóny a deepslate sa dajú meniť veci. A môžete z toho získať toto. A potom z toho získate toto. Myslím si, že sa to dá pochopiť. Tu máte proste rôzne shopy. Hej, jedlo, také... Vidíte. Počkaj, kde sa to dá zmeniť? Aha, tu. Vidíte? Tak, a už mám. Potom tu sa dá za deepslate aj diamanty. Diamanty si asi ešte chvíľku budem šetriť. Je. A myslím si, že by sme mali zohnať armor nejaký. V tomto prvom videjku budeme iba tak na spawne asi robiť veci. IP od serveru vám dám do popisku videa, je to aj pre Vares, Java a aj Bedrock hráčov, čo je za mňa dosť fajn. Kámo, čo robím? Tak, OK. Ako som bral, sú tu obchody a potom sú tu rôzne zóny, ktoré sa kupujú ale už za peniaze. Čo toto tak máme? Ležalo to na zemi. Takže zobral som si to. To sú nejaké ďalšie mince. Takže tu sú krumpáče a sekerky. Ja si zatiaľ nechám klasickú. Tu sú meče, zbranie. Ďalšie by som... To nechám na potom. Tu je rôzny armor. Tie diamanty, tu čo sú, tak sa získavajú z tých, kde to je? Tu, z lapisu a z tohto. Čiže odporúčam vám dosť tento server. A ja sa vám ozvem, keď si naťažím dosť diamantov a cobblestone a kúpim si za to peniaze. Takže strich. Takže ľudia, som späť. Naťažil som si zopár diamantov, zopár tohto a zistil som, že v tom cobblestoneovom, nie v deepslateovom, môžete získať lapis bloky, čo je za mňa dosť fajn. Čo to tu máme? Prečo nie? Litera. To si asi kúpim. OK, rozmením a pôjdeme si niečo kúpiť. Tak. Staga 32. Naťažím aj melóny nejaké. Takže sa vám ozvem, keď vyťažím tento rad. Takže bum, mám to. Kúpime si ďalšie. Tak ešte jeden. Na to už kašlem. Alebo? Pokoľko padá, na to už kašlem teraz. Takže si to premeníme. Na niečo si kúpime. Nice. Staga 4. Nejaký krumpač. Moment. Teda tak. Ja už nemôžem. Tak mám jeden diamant, čiže... Čo za to? Dal by som do krumpača. Morský krumpač. Tie názvy sú fakt zaujímavé. Alebo lepší meč. Sharpness 4. OK. Fire respect. Toto celkom znie lákavo. Ale by som asi kúpil tú začiatočnícku elitru. To je štít. To sú...
Ja mám maximálne na ironovú výzbroj. A tu sú winčák, že... Čo by sme si kúpili? Nechajte ma chvíľu porozmýšľať. Takže ľudia, už som sa rozhodol. Bol som ešte troška naťažiť. Asi si kúpim ironové. Čiže príľuba. Toto. Ale ja si kúpim túto začiatočnícku elitru. Chestplate tu není? Chestplaty tu nie sú. OK, ešte mi troška zostalo. Raketky sú za koľko? Idem na ťažište nejaký most. Ozvem sa vám za chvíľočku. Takže, naťažil som nejaký... To sa nedá povedať. Našiel som iba 3. Tak 4. OK. A už nemám. Kamo. To som robil chybu. To som... Nie je tak zlé, jak toľko chýb, proste to sa nedá pochopiť, proste. Tak. Juhu. Mám elitru. Aj rozbitu. Ale dá sa opraviť elitry. Ste ma schopní stretnúť potom. Tu na serveri. Musíte mi povedať, že ma poznáte, že ma sledujete a ja vám možno dám nejaké vecičky. Ale musíte mi to napísať do chatu, aby som si to všimol. Kamo. Takže ideme si skúsiť sem sa pozrieť. Tu je PvP povolené. Je? Je. Dám mu nejaké diamanty. Padám! Kamo. Ne. What? Jej, mám aspoň dobre. Takže ľudia, vidíte, užil som si to veľmi dnešok. Ale nie, získam veci nejaké potom. Takže, dúfam, že sa vám dnešné videjko páčilo. Nezapomňte hodiť like a odber. A vidíme sa u ďalšieho videjka. Zatiaľ čus.